slovo politika pre mňa znamená názory, slovo politika pre mňa znamená záujmy a najmä záujmy občanov. Politika je to nejaké zriadenie, ktoré má nejaká krajina. No, v prvom rade informácie ohľadom ľudí vlastne, čo sa deje v našej krajine. Politika, ktorá by sa mala starať o štát, alebo sa stará o štát. Tak ja neviem, ja sa moc do politiky ako nevyznám, ale podľa mňa oni riešia veci, ktoré neriešime my a riešia to pre nás, podľa mňa. Všeobecný pojem, ale tak pre mňa to znamená, že máme u nás na Slovensku vládu a určité plány oni majú a uzatvárajú rôzne zákony, s ktorými každý súhlasí. Zatiaľ nijak vlastne, lebo tí politici nie sú kompetentní, aby boli k tomu tým ľuďom naklonení. Vlastne asi tak, no. Neviem, žiadny. Mňa sa to nejak extra nedotýka, takže... Tak ja neviem, však oni určujú všelijaké zákony, ktoré sa nemajú porušovať, ktoré sa aj porušujú. A tak. Ešte som sa narodil v tomto štáte. Občan je to kus toho štátu, jeden kus štátu a proste je dôležitý preto, že tvorí štát, viacero občanov tvorí štát. V prvom rade, že viem, že mám svoju krajinu, kde bývam a že mám svoj domov, že viem, kam patrím. Keby som nebol občan, tak nemôžem ísť vybavovať na úrady, nemohol by som nič proste, nebol by som občan, tak by som nebol ani preukazateľný, že kto som vlastne, odkiaľ pochádzam. Občan pre mňa znamená, alebo ten pojem pre mňa nesie práva a povinnosti. Najmä tie práva, najmä to vyváženie síl, takže práva a povinnosti. To, že patrím do nejakého určitého štátu a viem, že som tam doma. Že sa proste vôbec nestratím a viem, že som medzi svojimi ľuďmi, sa dá povedať. Myslím si, že z toho vyplývajú v takej praktickej miere najmä výhody, najmä tie práva, podieľať sa na tom, čo sa deje v krajine. Aj keď to tak často nevyzerá, ale stále je lepšie, podľa môjho názoru, byť občanom ako občanom nebyť. Výhody máme právo na prácu, na bývanie. No, nevýhody v tom, že naša jak sa to povie, sociálne zabezpečenie je veľmi slabé na Slovensku. A výhody asi v tom, že sme v Európskej únii a že si môžeme dovoliť viacero vecí než v iných krajinách. Môžeme vycestovať, môžeme sa slobodne vzdelávať a tak ďalej. Tak vám skorej sa môžem dostať nejaké bývanie, alebo mám trvalý pobyt v Bratislave. Rôzne pomoci od úradov, ako napríklad zaregistrovať narodené dieťa, tak. No prvom rade asi tie, že sme v Európskej únii a že teda máme dosah aj v iných krajinách, ako i za zamestnaním a tak ďalej. Ako vzdelávanie, zamestnanie, čo sa týka rečí, jazykov, vzdelávania a právo, presne ako som povedala, na vzdelanie, na prácu, na bývanie. Ešte poberám peňažky, ten dôchodok. Najdôležitejšie práva. Ako sme počuli, tak veľa ľudí, ktorí tu boli dnes s nami, voliť nechodia, ale dajme tomu volebné právo. Ale takisto pre mňa veľmi dôležité je právo spotrebiteľa, čo sa viaže práve na občianstvo Európskej únie a tie práva, ktoré nám zabezpečujú. Keby sme neboli v Európskej únii, tak náš spotrebiteľ ich zabezpečené nemá. Tak by ma neriešili.
neviem. Asi by som sa cítil... To je ťažká otázka. Neviem, či by som sa cítil úplne voľný, alebo či by som sa cítil ohrozený. Či buď by som sa cítil niekedy voľný, niekedy ohrozený. Tak by bol chaos podľa mňa z toho. Sú spísané v zákonoch, v tých listinách rôznych, alebo neviem. Práva občan sú spísané najmä v ústave, v rámci Slovenskej republiky, potom zákonné práva, slobody, charta ľudských práv a slobôd a už teraz ponovom aj európske dokumenty, ktoré inkorporovali základné ľudské práva a slobody. Čiže sú spísané a pochádzajú práve od občanov, ale o spoločenskej zmluve asi nebudeme rozprávať. No, v prvom rade z internetu určite, to je taký ten pomocník, že človek sa veľa dozvie na tom internete a potom sú to naše štátne orgány, ako sú, ja neviem, národné výbory a ja neviem, starostovia a takíto títo vyššie postavení ľudia, ktorí nám môžu podávať tieto informácie ohľadom toho, aké máme práva. V ústave. Občania by neboli spokojní a odchádzali by zo Slovenska príklad. Keby boli moje práva porušované, tak by som sa snažil spojiť s čo najväčším počtom ľudí, ktorí majú rovnaký problém ako ja a snažil by som sa práve pomocou tej sily masy niečo dosiahnuť. No, neviem, čo by sa stalo, ale prvorade by som sa snažila o to sa domáhať nejak. Tak, ja neviem, ľudia by neboli ani zamestnaní podľa mňa. Nespomínam si na konkrétny prípad. Myslím, že aj áno. Nestalo sa mi to. Napríklad s tým právo pracovať. Tak v Bratislave nie, ale z okresu, kde pochádzam, to na Záhorí, tak tam len nezamestnávajú proste tmavých ľudí. Tak som mala problém nájsť si prácu. No tak mne sa to nestalo. Podľa mňa ide aj o to, že ako s tým človekom sa rozprávate a že nie ste, ja neviem, drzí na neho, tak keby ste boli aj drzí, tak aj on sa vlastne tak chová k vám. Povinnosti sa vzdelávať sa teda ako? Mal by to každý človek dodržať, aby nebol analfabet, už povedané. No a neviem, čo ešte také, neviem na to odpovedať. Samozrejme prináša povinnosti a zodpovednosti, ale neviem povedať konkrétnu jednu, že toto je moja povinnosť, moja zodpovednosť a nechcem ísť do tej roviny, že moja zodpovednosť je za to, ako moja krajina vyzerá, pretože aj keď si myslím, že tá moja zodpovednosť je v tom každodennom živote, to človek nemá stále na zreteli, že som za to zodpovedný a tak ďalej, ale áno. Tak povinnosti, ja neviem, treba platiť dane, alebo ja neviem, keď človek nie je napríklad zamestnaný, tak by mal byť na úrade práci, aby mal nejaké odvody vlastne a tak. Povinnosti. Určite dodržiavať zákon a nerobiť si, čo chceme všetci a mať určité normy. Tak ja neviem, čo hovorím, jak som spomínal, boli z toho chaos a nebol by poriadok v tom. No v podstate dialo by sa to, čo sa deje teraz. Ja použijem číslo a hovoríme o občianstve Európskej únie alebo o občianstve ako takom a účasť na volebná účasť do volieb do Európskeho parlamentu je veľmi smiešná.
Čiže myslím si, že ľudia si neuvedomujú, akú majú silu a ako môžu ovplyvňovať to, čo sa deje. Nemajú to záujem skôr. Takže vlastne neviem, či by bol nejaký veľký rozdiel. Tak myslím si, že by nastal nejaký chaos v tom všetkom. V jednoduchosti by prestali pracovať, prestali by dodržiavať ako zákony. Proste bol by to jeden veľký chaos. Každý by si robil, čo chce a potom by boli u nás na Slovensku a vo svete nepokoje. Tak hlásim sa rómskej menšine, ale nie som za. A prečo? Pretože je nás veľmi málo na to, aby sme niečo dokázali. A každý sa pripája tej väčšine. Hlásim sa k rómskej národnosti a je to pre mňa dôležité. Je to pre mňa dôležité najmä vo vzťahu aj k rómskej menšine. A je to dôležité aj vo vzťahu k mainstream, vo väčšinovej spoločnosti, aby ten obraz Rómov nebol stereotypný, aby nevideli, že Rómovia sú tí, ktorí sú v osade, ale Rómovia sú medzi ľuďmi všade. Hlásim sa, že akože priznávam, že som Rómka, ale nedošlo k tomu, že by som sa mal niekde preveriť, že ona alebo ona, že som Rómka. Tak nekričím, že som Róm, ale ako nehanbím sa za to. Nemám prečo. Som aký som a to je pre mňa dôležité. Pre mňa to je niekedy otvorená téma a niekedy sa proste uzavriem pred tým, keď to mám niekomu povedať. Keď sa na mňa to opýta, tak mu otvorene poviem áno som a nemám sa predsa za čo hanbiť. Je to môj buď pôvod, alebo proste som sa tak narodila. A s tým sa musí ten človek zmieriť, ktorý ma chce poznať. Je to dôležité, áno. Prečo? Netreba sa hanbiť za to, odkiaľ pochádzame a kto sme. Treba byť na to hrdý. Nepáči sa mi stereotypný prístup. Nepáči sa mi prístup, že pristupujú k Rómom ako k jednoliatej mase. A z čoho pramení diskriminácia. Z čoho nepáči sa mi, že k problému napríklad v osadách nepristupujú ako k problému s chudobou, ale pristupujú k tomu ako k rómskému problému, čo si myslím, že sú dve rozdielne veci, ktoré sa na seba podobajú, dajme tomu, ale sú to dve úplne odlišné veci a ten problém, ktorý sa odohráva v osadách, by sme mali riešiť ako problém chudoby. Že ich odsudzujú. Práve toto, že je taký ten pohľad a tá práca s Rómami je v úvodzovkách taká stále malomešťacká. A zakomplexovaná by som povedala a stále sa nerieši ako s ľuďmi, ale rieši sa ako s cigánmi. Že ich odsudzujú, akí sú a poznajú len zlých a nie aj tých dobrých, čiže nás. A diskriminujú nás voči v práci napríklad, alebo na ulici, pozerajú sa na nás strašne, že Ježiš, ako vyzeráš a tak. To sa mi nepáči, že nás odsudzujú. Preto, aký sme, alebo ako vyzeráme napríklad. Ako keby sme boli nejakí cudzinci, alebo niečo. No, prvé rade je to, že keď sa jedná o prácu, ktorú by človek chcel a vedel by ju vykonávať a nemá na to šancu ani možnosť. Keď aj vlastne je niekde voľné miesto, dojde tam ten človek, keď sa s ním rozpráva napríklad s tým daným človekom, ktorý tu ponúka tú prácu, zavoláte mu a poviete mu, že áno, je to v poriadku, máme voľné, nech sa páči, prídite, dojdete tam, otvoria sa dvere a keď vás badajú pri dverách, tak vám povedia jednoducho si, prepáčte, teraz sa to obsadilo, už máme obsadené. Asi toto by som zmenila na Slovensku, že každý človek by mal právo na to, aby sa mohol slušne zamestnať a žiť normálnym spôsobom. Rasizmus. Cítim sa byť európskym občanom a cítim, že nie väčšina obyvateľov sa cíti byť občanom Európskej únie.
čo je v podstate chyba. Áno. Nevnímam to tak. Musím sa cítiť, keď som. Skero Kerel Mango Ilo Nevo Sikavel Odrom Katate Pirel Andro Čačo Sarte Živel Kera vola Vledev Skero Kerel Mango Ilo Nevo Sikavel Odrom Katate Pirel Andro Čačo Sarte Živel